lebo všade sú upadkávanie, Kde sa vidíš, kde sú tí starí domy, všetko je tam popadkávanie. Na zdravíčko, to dávam pre celé Slovensko, že by znali, jak to chodí. Treba sebe vypiť a žiť. Čo som do Sečoviec? Idem do Češoviec. Tak kde idem do Češoviec? Tak kde idem chuju? Aj šutej, Povedz, idem do Sečoviec na pizzu. Povedz. Dobre chuju. Čo povedz? Idem do Češoviec na piču. Dobite ju. A Marek môj láska mu. Láska mu ja, No. Kedy máš roky? Ja mám 24 rokov, ja prichádzam z Michalovec. A jak sa voláš? Volám sa Marika. Marika? Áno. A co si chlop či žena? Chlop. Co máš, pucku alebo pindu? Toto ženu majú. Hej. A máš frajíra? Mám frajera, volá sa Kamila. Navolí ešte takú zašpívaj a zatancuj. Ešte kus, no. Šuka jaká lačahin, a my na jazyku máme. Nevieme o tom nič. My ideme s krčmi a sme len takí. My sme prišli akurát z roboty a nevieme. Akurát tá nehoda sa stala, tak nevieme. Neviem, či mala vypité, ale nevieme, no. Ale my keď sme prišli, už tá nehoda bola uskutočená. Toto je Mišo, dneska je koho? Nič, sedeli sme v aute a sme narafali. Išli sme do Spiskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Nie, celú cestu prešiel do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Norbi, no povedz nám niečo, neškaj sa zabíjačky. Dobrý deň, ja zabíjam teraz prasiatko, ja robím, je 300 kg, ja som ho vyťahol, už som ho rozberal už. A teraz ideme pekať pečenie, teplé víno piť a budeme mulatovať, tancovať, kočky prídu, z Bratislavy prídu Nemecka. Oni zaplatia na hodinu 200 eur ešte. Norbi, kde máš oblek, aký si ješ kúpiť? Hugo Box, bielu košelu, kravatu, černé topánky, vyholím si hlavu, vysprejujem sa, všetko a dám si 9 pištol ešte. Ideme tak. Aká fuka? David. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. To, výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? 8. No, a teraz 100 plus 100. poďte do Riti. 100 plus 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz... 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun. A 5 eur? 105. 150. No, čo on vie. A 10 eur? 10 eur. 100. Seconda pari exto. Male shori eri. Pari semont inakite rototo. Himane. Male škoticeps. Istorum. Sono nakli fama ekoteri. Sono mappa ekisemont. Tik fag erotero. Skrivom bak ait any ex. Far piri shari ano. Distrno gaffel pari an temont oni sekite. Tvono zlomaj perike. Kebyže to dokáže Zuku, tak ťa dokáže celého. My sme chlapci z Petržalky od Priešťaní. Jebal tu ti tvoju krstnú materu, aby si vedela, aby si dekla do rano, no to tohto pochopu, že koniec jebal tu ti tvoju krstnú mamu. Nie. Klavujem tvoje perie, ty si moja milá premiéra, aby si vedela, mám ťa veľmi strašne rada. Pošlem ťa do piči, nemáš slove, nemáš prachy, budeš mi narábať. Rytmus mange kerela. Jedna krok. Everybody tonight.
Pošlem ťa do piči, rozjebem ťa ako psa, jebal ťa môj mŕtvý pes, je, to takto pochopu, že koniec, aby si dechla do rana, aby si vedela, pojebem ťa jak dochnutého psa, je. Tá, dobre sa mám, biam hore dole, Povedz, čo, chalani ma poznajú, povedz, čo si s frajerkou urobil v noci. ja som sexoval, celú noc ma preťahla a ju poraži do rána, tam kde robí A čo si urobil? a na kokor mi robí umlík. Čo sa stalo? No nič. Nič sa nestalo. Trošku som bol ústatý, chytil som šmík a najebal som do plotu a čo? Ústatý znamená čo ústatý? No ne. Aha, čiže ste pili, veľa ste pili. Neboj sa vyjadru. Ráno idem do roboty na Mazde. No ale jak môžete ísť do roboty, keď nebudete mať vodičák? Ja sa nevozím na vodičaku. A? Ja sa vozím na aute. Že ja to hovorím pred policajtom, a čo? Keby niekto bol stal na chodníku a zrazíte aj jeho... Ja som nezrazil nikoho. Ale keby? Keby bolo keby, tak sme neby. Dobre, ale vaša priateľka alebo manželka, alebo kto to Keby bol, sa jej čo stalo? No zranila sa. Tak sa zbláznim. No ale zranila sa. Nezranila. Nie, nezobrala ju záchranka. Tak zebila na pozorovanie. Čo ja mňa chceli za krv mi stykla, no idete do mňa, nechytajte a hotovo. A ona mi nejde se mnou, nie, ona ide se mnou. Vy ste ju nechceli zobrať? Ja som mu nechcel ze mnou. Prečo? Lebo som pil. Keby vaše dieťa stojí na ceste a zrazíte, alebo kohokoľvek dieťa, viete? No, a vy nemáte toľko odchodené, čo ja mám odsúvané. Čo som si zavolal? Čo, zeberieme vodičák? No, dobre. Za pol roka mám naspäť. Pokuta. Pokutu si zaplatím a za pol roka mám naspäť. A čo ste pili? Víno, či tvrdé, či čo ste si dobre dali? Decové vodky. A koľko ste ich vypili? No, ja 6-7. Mňa chytal hasem, ja nechytať ty buza na auto, odplnite hlavu. Ja idem za mu, čo ja, ale je ti uľačom, že nie, musíš si na kontrolu ísť. Sem na krv tekla, čo? Nie, to je v poráčku, to nie, to je normálne. A kde ste boli piť? Krčme? Ja šel... Čo by si chcel odkázať ako novoročné želanie ľuďom? Povedz. Aby ste išli všetci do máte repič. Ako sa ti dnes páčilo atmosféra kapely, čo na to hovorí? Totálne na piču.